Choroba je niečo, čo v našich životoch považujeme za úplnú normu. Lenže ja ti teraz niečo poviem. Nie je to norma, je to iba náš program. Je to program, ktorý si berieme od našich rodičov a považujeme ho za skutočný. Ale my vieme byť zdraví. A ako? Ako sa to robí? Robíme to tak, že normu choroby zmeníme za normu zdravie. Takže nerozprávaj sa s každým o tom, ako ťa všetko bolí, aký si chorý, ale začni. Aktívne zámerové sviečky, napríklad zdravie je môj prirodzený stav, alebo zdravie, ináč túto sadu mám v takej špeciálnej akcii. A potom dám ti teraz takú perfektnú techniku, počúvaj, každé ráno, ešte predtým, ako otvoríš oči, ale už sa prebudzaš, začni sa inak pýtať. Ako to vyzerá v mojom živote, keď som zdravý? Ako sa cítim, keď som zdravý? Daj si iba tieto dve otázočky a uvidíš, že sa ti postupne začne tá choroba preprogramovávať na zdravie. A tým pádom sa ti to potom v bežnom reálnom živote začne to zdravie ukazovať. Prestaneš všade vidieť chorobu, prestaneš ty byť chorý a začneš byť zdravý. Som Mata Hata, pracujem s vedomou tvorbou a niekedy zámery vkladám do sviečok. Som tu pre teba na matahata.sk, tak pozri.